voľby prezidenta Slovenskej republiky 2019. Marian Kotleba. Pán Kotleba, na rozhovor máme 7 minút. Všetci kandidáti dostali vopred rovnaké otázky aj už na vás, v akom rozsahu na ne odpoviete. Pán Kotleba, prečo kandidujete na prezidenta a aké sú vaše hlavné priority, ak uspejete? Ďakujem za pozvanie. V prvom rade by som chcel povedať, že výkonom funkcie prezidenta by som chcel vrátiť naozaj dôstojnosť tomuto úradu, pretože keď vidíme, ako dnes túto funkciu vykonáva súčasný prezident aj Kiska, tak naozaj nemôžem ostať ticho, nemôžem zostať nečinný a pasívny. A v druhom rade takou mojou hlavnou úlohou, ktorú som si predsa vzal, je vyslovene sa postaviť za hlas Slovenskej republiky aj v zahraničí, pretože zahraničná politika je tá najsilnejšia kompetencia prezidenta. Prezident má silný mandát, pretože je priamo volený voličmi. Zodpovedá tomu rozsah jeho právomoci, prípadne v ktorých oblastiach by sa mali právomoci prezidenta posilniť? Podľa môjho názoru sú kompetencie prezidenta nastavené viac menej optimálne, rovnomerné. Avšak, čo by som osobne posilnil, je právo veta prezidenta republiky pri vetovaní zákonov Národnej rady a síce tým spôsobom, že na prelomenie veta by malo byť potrebných až 90 poslancov, čiže ústavná väčšina. Kedy by ste to právo veta napríklad využili? Ako prezident republiky by som právo veta využil vždy, ak by zákony prijaté v Národnej rade išli proti národno-štátnym záujmom Slovenskej republiky, proti jej občanom, ak by napríklad znamenali ďalšie zadlženie Slovenska, zvyšovanie regionálnych alebo sociálnych rozdielov alebo nejakú inú nespravodlivosť. Jednoducho v tomto by som bol aktívnym prezidentom. Využili by ste ako hlava štátu možnosť predniesť v Národnej rade správu o stave republiky, na čo by ste sa zamerali? Možnosť vystúpiť zo správy o republiky je z môjho pohľadu veľmi dôležitá kompetencia prezidenta Slovenskej republiky a preto by som túto možnosť aktívne využíval. Úplne bez servítky by som v správe o stave republiky pomenoval všetko, či, s čím súčasná spoločnosť bojuje, ale zároveň zároveň by som aj vyzdyhol tie, tie veci, ktoré sú na Slovensku dobré. Na základe čoho by ste vyberali osobnosti, ktorým by ste udelili štátne vyznamenanie? Znova musím pripomenúť, že súčasný prezident Andrej Kiska urobil z udelovania najvyšších štátnych vyznamenaní doslova frašku. Vidíme, že tieto vyznamenania udelil aj ľuďom, ktorí nesúhlasili s tým, aby Slovenská republika vôbec existovala ako samostatný štát. Pán Kotoba, Preto... hovoríme, prepáčte, áno, o vás. Áno, ale je potrebné to ľuďom dať do kontrastu. Preto ja ako prezident by som postupoval presne opačne. A tie vyznamenania by som dal ľuďom, ktorí sa naozaj o Slovenskú republiku zaslúžili. Prezident môže udeliť individuálnu milosť aj amnestie. Andrej Kiska udelil od nástupu do svojej funkcie 5 individuálnych milostí, Ivan Gašparovic za dve funkčné obdobia 28, Rudolf Šuster 75 a Michal Kováč dokonca 85. V akých prípadoch a ako často by ste udelovali tieto individuálne milosti prípadne amnestie? Inštitút individuálne milosti alebo amnestie by som sa snažil využívať naozaj zriedkavo a ako povedal by som takú poslednú inštanciu. Ale musím povedať aj to, že by som určite tieto inštitúty využil pri väzňoch tzv. svedomia. Prezident Vymenová odvoláva sudcov, generálneho prokurátora, guvernéra Národnej banky Slovenskej republiky a ďalších vysokých štátnych funkcionárov. Preverovali by ste si podrobne ich odborné a morálne kritériá na tieto funkcie? No vidíme aj dnes, čo sa v spoločnosti deje a jednoducho, že politické nominácie ľudí do takýchto významných štátnych funkcií, ktoré, ktorých výkon ovplyvňuje vlastne životy všetkých ľudí, je skutočne dôležité preveriť. To znamená, ako prezident republiky by som naozaj do hĺbky preveroval ľudí, ktorých by som mal vymenovať do akejkoľvek funkcie, možno až do takej, do takej šírky alebo do takej, tak dôkladne, že by to niektorým tým ľuďom bolo nemožné. Na čo by ste kladli dôraz? Kladol by som dôraz na to, či sú tí ľudia nejakým spôsobom napojení na korupčné prostredie, akým spôsobom boli konzistentní vo svojich názoroch, vyjadreniach alebo rozhodnutiach aj v minulosti. Lebo jednoducho nemôžeme sa tváriť, že keď človek, ktorý celý život povedzme, bol zapojený v korupcii, vyhlási o sebe, že bude čistý, tak bude naozaj čistý. Prezident podľa ústavy reprezentuje Slovenskú republiku aj na vonok. Boli by ste v oblasti zahraničnej politiky aktívnym hráčom a telmočili aj svoje názory a postoje, alebo by ste boli skôr zdržanliví? a možno aj napriek tomu v prípadoch, že by ste sa častokrát rozchádzali názorov na zahraničnú politiku s najvyššími ústavnými činiteľmi. Zahraničná politika patrí medzi najsilnejšie kompetencie prezidenta republiky a ja chcem byť prezidentom, ktorý bude slobodný vo svojich vyjadreniach, vo svojich skutkoch. To znamená, ak bude vláda taká, že bude tú politiku pre národ, pre ľudí, pre štát vykonávať aj čo sa týka zahraničných vzťahov, nevidím akýkoľvek dôvod na konflikt s vládou. Ak však vláda pôjde proti ľuďom, proti národným, kresťanským a sociálnym princípom v politike, tak potom ako prezident musím jasne povedať, že sa mi to nepáči, že s tým nesúhlasím. A v takomto prípade by som musel robiť, ako sa hovorí, politiku na vlastnú pesť. Kam smerovala vaša prvá zahraničná návšteva a prečo? Ja som presvedčený, že keď chlap dá slovo, tak to slovo musí platiť, musí si ho vedieť splniť. Ja som dal pri svojej návšteve Sýrie slovo predsedovi sírskeho parlamentu, že ak pán Boh dá a budem zvolený za prezidenta Slovenskej republiky, tak moju prvú zahraničnú návštevu venujem Sýrii. Takže ak pán Boh dá a budem zvolený za prezidenta republiky, tak určite pôjdem pozrieť hrdinu Stredného východu Baša Rásada do Sýrie. Napriek tomu, že je u nás dlhoročná tradícia, že slovenský prezident ide na prvú návštevu do Českej republiky? Tradície sú, mnohé tradície treba dodržiavať. Ja si myslím, že, že tým, že človek pôjde najprv do Sýrie, napríklad, neporuší ani, ani medzinárodné vzťahy, ani dobré priateľské vzťahy s bratským českým národom. Komunikovali by ste so zahraničnými partnermi pri neformálnych rozhovoroch v cudzom jazyku a ktorými sa dohovoríte? Dohovorím sa plynule po anglicky a po rusky. Napriek tomu si ale nemyslím, že je pre prezidenta republiky dôstojné, aby s týmito zahraničnými partnermi pri takýchto príležitostiach rozprával napríklad po anglicky. Hovorím o, neformálnych rozhovoroch. tie neformálne, neformálne rozhovory sú tiež určitým spôsobom formálne na úrovni prezidentov. A taktiež si neviem predstaviť, že by napríklad americký prezident rozprával so svojimi partnermi, povedzme, po španielsky. To znamená, aj ako prezident by som využíval služby oficiálnych tlmočníkov a rozprával zásadne po slovensky. Prezident momentálne nemá dôstojnú rezidenciu na bývanie počas svojho funkčného obdobia, kde by ste bývali? No, v tejto otázke som presvedčený, že prezidentský palác musí prezidentovi stačiť nielen na reprezentatívne a pracovné účely, ale aj na súkromné účely. Pán Kotleba, vyčerpali ste si zákonom stanovený čas na túto časť rozhovoru. Ďakujem. Ďakujem pekne aj ja. Voľby prezidenta Slovenskej republiky 2019.